G2NU, gitarový multi-effect procesor a USB audio interface. Má k dispozícii 83 efektových typov a 9 efektových modulov. Užívateľská pamäť je 100 pevných, továrenských a 100 programovateľných užívateľských miest. Samplovacia frekvencia 96 kHz, AD a DA konverzia 24 bitov, 64 násobný over sampling, signálový procesing 32 bitov, frekvenčný rozsah 20 Hz do 40 kHz, zabudovaný display 128x64 pixelov, 1,9 palcový ovládacie vstupy, expression pedál, foot switch, USB interface, podpora operačného systému Windows XP, Vista 7 a Mac operačný systém X verzia 10.4, 10.5 alebo 10.6. Napájanie baterkami AA 4 kusy alebo AC adaptérom model AD16 DC9V v strede minus 500 mA. Napájanie je možné tiež cez USB. Životnosť batérii 6,5 hodiny s alkalickými batériami. Rozmery zariadenia 166x160x64 mm, váha bez batérií 800 g, voliteľné príslušenstvo expression pedál FP02, foot switch FS01. Multi-effect má okrem iného k dispozícii 20 vysoko kreatívnych a všestranných nastavení, vyrobených pod dohľadom majstra gitaristu Stevieho Vaya, legendárnych gitarových zosilovačov a stompboxov a 10 originálnych zvukov od firmy Zoom. Všetkých 30 drive zvukov sú špeciálne modelované algoritmy navrhnuté pre linku nahrávania. Tento systém funguje dokonale aj pre priame nahrávanie do aplikácie DAW cez USB audio rozhranie. Zariadenie funguje aj ako audio rozhranie, môžete nahrávať priamo do počítača. Jadro zariadenia tvorí ZFX3 procesor, ktorý vykonáva komplexné digitálne modelovanie s použitím najnovšej technológie. Veľký 1,9 palcový displej umožňuje vytvárať vlastné zvuky a konfiguráciu veľmi ľahko. Zariadenie má tiež zjednodušené ovládacie rozhranie s tromi veľkými ovládacími gombíkmi, takže celkové ovládanie je jednoduché a intuitívne. Zariadenie má vstávaný 6-pásmový grafický ekvalizér, ktorý bol navrhnutý špeciálne pre gitaru. Vyskúšajte aj vy tento multi-efekt.